Z rúk viceprimátora Prievidze Luboša Maxinu si prevzalo plakety Jana Amosa Komenského za vynikajúce výsledky v školstve a za prínos v oblasti vzdelávania 32 pedagógov a výchovných pracovníkov škôl pôsobiacich na území mesta. Samospráva takouto formou oceňuje postavenie a poslanie učiteľa, ktoré je v spoločnosti dôležité a nezameniteľné. Každý z nás poznačil práve ten učiteľ, lebo celé roky sme sa stretali a spomíname na neho. Sú to osoby, ktoré poznačia naše deti, naše životy a ich budúci rozvoj. Dávam im týmto hold a prajem veľa úspechov všetkým učiteľom v našom meste. Medzi ocenenými bola i vyštudovaná psychologička Zuzana Klačanská. V školstve pôsobí 41 rokov. Prvých 20 rokov pracovala v psychologickej poradni pre deti zo základných škôl. Dnes učí psychológiu v Prievidskom gymnáziu, kde pôsobí aj ako školská psychologička. No, vždycky ma ťahalo ku deťom. A myslela som si, že pokiaľ my tým deťom dáme toho veľa, tak vlastne sa to odrazí na nich a teda možno aj v celej spoločnosti. Keď človek dostane také morálne ocenenie, tak naozaj sa cíti, že teda ten jeho život a tá jeho práca stáli za to. Pri výbere povolania mala jednoduché rozhodnutie učiteľka slovenského jazyka občianskej a etickej výchovy v základnej škole Dobšinského Mária Machalíková. Pochádza z učiteľskej rodiny a ako sama hovorí, nebola iná voľba. Je to ocenenie vlastne za všetkých tých 37 rokov, ak si dobre spomínam. To nie je málo, možno niekto si povie, že to je akože nič, ale je to dennodenne dochádzanie do tej práce, práca s tými deťmi, práca v tej triede, čo ja ako mám mimoriadne rada. Samozrejme, že sú aj tienisté stránky, to k tomu patrí, ku každému povolaniu to patrí a toto je pre mňa veľký deň. Vzťah k deťom od útleho veku a schopnosť pomáhať im predurčili životnú cestu špeciálnej pedagogičky Márie Beláčkovej, dnes riaditeľky Spojenej školy internátnej. Špeciálnu pedagogiku robí už 36 rokov, svoje povolanie miluje a nevie si predstaviť iné. Toto ocenenie chápem dnes nielen ako ocenenie konkrétne mňa, ale ocenenie práce mojich pedagógov. Tá práca naozaj nie je ľahká, vyžaduje si veľa empatie a hlavne nejako vcítiť sa do role, možno mnohokrát aj do role mami, do role odborníka a nejako všetci spoločne sa snažíme pomáhať týmto našim deťom, ktorí veľmi potrebujú túto našu pomoc.